Nech vám teplo Vianoc požičia veľký kus lásky. Nech vám vianočný zvonček šťastím zazvoní. Nech Vianoce čas vo lásky sa zmení. Ježiškové ručičky nech vás žehnajú. Ježiškové matičke nech vám pomáha. A mieli neba nech vám spievajú. A požehnanie Vianoce dnes vám želajú priatáci. Prišla vietor, duje, Ježiš vonku poletuje. Cez obúca tlačí mráz, Vianoce sú tu zas. Prichádza čas, keď máte zabudnúť na všetky starosti. Prichádza čas, keď máte rodine nahodiť čosi zameškané. Prichádza čas, keď vykúzlite úsmev na tvári vašim blízkym, tak otvorte srdcia a oči a užite si tie najkrajšie dni. Otvorte dvere vianočnému obdobiu plnému radosti a spustite do nich nové príležitosti. Advent 4 sviece. Prvá dni sa zapúdať. Za ňou dúhať púcha von, nie si na konci zem. A keď sú tam listička, tešíme sa najvyššie. Na Vianoce Ježiško narodil sa nám hej. V jasličkách tu pred nami leží chudobný a nahý. Ohrejme ho našou láskou, odjeme dobrými skutkami, aby sa aj celý svet sa lepší spolu s nami. A on sa nám za to bohato odvďačí, v novom roku zdravie, šťastie a pokoj nám dožičí. Ježiško zazvoní zvončekom na ten hlas odstančekom. Všetci dostanú to, čo si prijali na opotkom zema predobierajú. Nech tíka hudba veselosti vám, za celé Vianoc nech ten rok nás vás pokoj, lásku a šťastie priniesie. Nech sú vaše srdcia stále šťastné a veselé. Nech vždy pociťujú veľa lásky, ktorá naplní vaše dni. Nech sa všetci v rodine vzájomne milujú a zostaňte stále spolu. Do nového roku veľa splnených snov prejme. Nech vaše srdce pre vernú lásku denne bije a šťastie na duši radosne žije. A aké predsavzatie do nového roku si treba dať, no predsa aspoň 24 hodín denne milo sa usmievať. Veselé Vianoce vám prajú osmáci. Roničky, nikto vám dal ten hlas. Ježiško maličký a či Mikuláš. Hej, roničky, prinášajú smiech. Piesne naše mamičky, Vianoce a smiech. Hurá, už je smiech, ozýva sa smiech. Deti kričia, zvonček nie je biele mraveniec. Smiech je okolo nás, svetu dáva jas. Ozýva sa zvonenie, zima je tu zas. Roničky, kto vám dal ten hlas? Ježiško maličký a či Mikuláš. Hej, roničky, prinášajú smiech. Piesne naše mamičky, Vianoce a smiech. A z Vianoce zvony zazvonia, ihličie vám doma zavonia. Hoďte všetky trápenia a starosti, užite si sviatky šťastie a radosti. Mrazivé ticho, všade biely sneh, konečne pokoj, nebo plné hviezd. Je tu čas vianočný, keď stromček sa vygoce, prajeme vám my, deviataci, prekrásne Vianoce. Ježatko, Betleme, Ježiško, maličký, za tebou ideme, sú naše pozbičky. Daj nám zdravia síly, do duševňa ľudí, nech sa rodičovo, nech sa nezalúči. Nočné moje znamenia, a do nášho domu, my sme boli pomoc, mliede, hocikoľky, slnček, zákusky, v jasličkách kosov lásky, nech naplní vám celý dom. Tak ticho Vianoce sa sneh, a šťastuje len jeden krok, hrajem vám veselé Vianoce a šťastný nový rok. Keď vonia ihličie a tričko snežka horí, keď cítim dym jar a tričko vám dá sneh, to je čas vianočný. Keď všetci sme si blízki, to je čas vianočný. Keď vládnu má len pokoj a mier. Veselé Vianoce chcem vám prijať, aby človek človeka mal stále rád. Kloňte sa. Prichádza sviatočný čas, na ktorý sa teší každý z nás. Vôňa koláčov okolo sa rozlieha,
vianočnej nálade každý z nás podlieha. Zabudnime na smútok, zanechajme svady, buďme k sebe milí a majme sa radi. Prišiel čas vianočný, zvonček tížko cinká, nech sa splní túžba, aspoň malinka. Šťastné a veselé, želajme si spolu, sa zabíme v lásky k štedrovečernému stolu. Krásne a pokojné sviatky prajú obláčky.